Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. V tomto videu sa pozrieme na čučoriedky, na ich prihnojovanie a následnú starostlivosť počas vegetácie. Čučoriedky pestujem nielen v nádobách, ale aj v pôde. Takto vyzerajú čučoriedky, ktoré som sadil na jar. Odkaz na video nájdete v pravom hornom rohu. Čučoriedky zasadené v jamách v pôde vyžadujú väčšiu starostlivosť kvôli prerastajúcej burine. Preto je dôležité, ako pri všetkom, záhon zbavovať buriny. Po odstránení buriny si stiahneme mulčovaciu kôru na bok. Keďže klasická rašelina neobsahuje potrebné množstvo živín pre rast kríkov, je potrebné pravidelné prihnojovanie. Na hnojenie môžete použiť rôzne typy hnojív, tekuté alebo pevné granulované. Na obale je uvedené, v akom cykle je nutné prihnojovanie zopakovať. Ja na hnojenie som si vybral granulované hnojivo. Hnojivo dodáva živiny rastlinám po dobu 60 dní. Ku každému staršiemu kríku je potrebné dodať 60 g hnojiva, čo predstavuje 6 polievkových lyžíc zarovnaných alebo 5 vrchovatých v mojom prípade. Po rozhodení hnojiva okolo kríkov ho prstami mierne zapracujem do pôdy. Čučoriedka má plitký a široký koreň, preto v okolí kríku zelinu skôr trháme, ako okopávame. Pri okopávaní by sme mohli poškodiť koreň. Mne sa osvedčilo aj súbežné prihnojenie krystalonom. Tak ako pri plante zeleniny alebo jahodách, rovnako aj pri čučoriedkach. Živiny z krystalonu sú pre rastliny prístupné okamžite. Granulovaným hnojom robím zásobné hnojenie. Kým sa z granul začnú uvoľňovať živiny, rastlina má k dispozícii živiny z krystalonu. Krystalon je kryštalické vo vode, úplne rozpustné hnojivo obsahuje všetky živiny potrebné na dobrý vývoj rastlín, ako dusík, fosfor, draslík, horčík a síru. Mikroprvky obsiahnuté v krystalone ako bor, molybden, meď, železo, mangan, zinok sú prítomné vo forme, ktorá je pre rastliny dobre priateľná a veľmi účinná. Neobsahuje vápnik, ktorý zvyšuje pH, zaručuje dobrú kondíciu a zdravý vzhľad rastlín. Hnojivo je vhodné na čučoriedky, brusnice, rododendrony, azalky, vresy alebo vresovce a iné kyslomilné rastliny. Odporúčané dávkovanie sú dve odmerky na 10 litrov. Hnojivo vsypeme do krhly a dôkladne krátko premiešame. Asi po 30 sekundách je roztok pripravený na polievanie. Hnojivovú zálievku je možné aplikovať 1-krát týždenne. Hnojivo je vhodné na prihnojovanie na list formou postreku. V tomto prípade je nutné použiť len jednu odmerku, čiže polovičná koncentrácia. Prihnojovanie na list nerobte na priamom slnku. Prihnojovanie na list je vhodné robiť na večer, keď už slnko nepáli, alebo keď je pod mrakom. Keďže substrát nie v čučoriedkových záhonoch klesá, rozhodol som sa ho doplniť. Na doplnenie použijem nový ravaný substrát pre kyslomilné rastliny. Konkrétne tento záhon bol s brusnicami a ako som už spomínal, pri výsadbe jahod dovakov ho ruším kvôli krtkovi. Tento substrát vyberiem, trochu ho oživím a doplním čučoriedkam. Do pôvodného substrátu prisypem za vedro originál substrátu pre čučoriedky. A to kvôli tomu, že ten môj, odkedy bol daný vedľa chodníka, nebol hnojený ani okyslovaný. Oba substráty spolu dôkladne premiešam a povyťahujem korienky buriny. Takto pripravený substrát rozhádžem do vypletého, pohnojeného čučoriedkového záhonu. Ako môžete vidieť, na zalievanie čučoriedkového záhonu používam kvapkovú závlahu. Žiaľ, v mojom prípade kvapková závlaha je nedostatočná. Závlahu budem musieť prerobiť. Len tak na okraji. Toto bude náhrada za brusnicový záhon. Sledujte moje videá aj naďalej. Zemolez nám požrali drozdi, nemali sme ani kus, muchovník sa začína pekne vyfarbovať a rovnako aj čučoriedka nám pekne nahodila. Ak chceme nejakú úrodu pozbierať, budem musieť spraviť nejakú zábranu proti vtákom. Sledujte moje videá a ukážeme si, ako to budem robiť. Prešiel už nejaký čas od jarnej výsadby nových sadeníc čučoriedok. Preto si aj tieto čučoriedky musíme pohnojiť. Keďže sú ešte malé, volím len polovičnú dávku, a to 3 polievkové lyžice. Na záver sa vrátime ešte k záhonu, s ktorým sme toto video začínali. Záhon sme pohnojili, doplnili sme substrát a teraz, aby voda sa zbytočne neodparovala, musíme ho zamulčovať. Na mulč budeme používať kôru z ihličnatých stromov.
Kôru vsypeme do záhonu a rukou rovnomerne roztiahneme. Linky na použitý materiál a zľavový kód nájdete v popise pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Ďakujem vám za priazeň. Egreš nie je zdravý.